Cringe. Tu, dobra, Tu. I... Oooo, bravo. Majbole. Ty tu, ale počkaj, tu ma majú kamery, 100%. Však chuj do kamery. Večer tu na... Daj stierač a tam sa nám... Daj mi Ale nespomaluj, daj. Plyn, daj. Neboj sa, však mantinely sú. Dobrá. Daj viac na okno. Ale nech stierač. Tak to šmíka. Jak fejka, jak to šmíka, vieš. Máš sa 90, ideš to čo? Ale tak to je to som videl. Ale to je to nevidel. To mám si na Tuto, i tu, staďal. To je dobré. Dobre, tak. Kachličky tu máme. Toto bolo dobré. Za 99 korún. Za 99. Bolo si to ľahšie. No my boli brikety za 90. Brikety! My sme ich ešte viac nasekali na menšie triezky. Dobre. Dobre sa tu ide, tu je to celko Pekne. pomaličky. Aby brikety neboli naše. Brikety za 99. Dá by si ho nesol na Silvestra, aby si zakulil. Tu mali čepkoli na chate. Ty si vybral chladič na takú briketu. Ale sa viac rozpepkuj. Nie. Dobre, ale pusti volant. Toto bolo dobré. A tu nie pozri tam koľko. Ale tam je to hradené, vieš. Nie, skús to pozri, čo tam je. Počkaj. Jasne. Čo robíš? No daj, nemáš stierače na menšiu toto, intenzitu, Marek. Tam je to hradené. Nemáš menšiu intenzitu na stieraču, že? Tak. Nie, aby bolo pekne vidno, vieš. Plynu nechci, takže hrabe. Promesovia, môj zlatý. Už to si môj. Jak to zera? Jinx. Na to Jinxa. Stierač? To tak pomaličky pekne vyzerá. To tak. Stierač daj. Na to. Hore to dáva stierať. Bum! Krásne, no. Teraz do opačnej strany daj. Čo? Do opačnej strany daj. Ja... Tam tým smerom. Mám obchúdiť ťa správ. A ty nie, bo nemám papiere. Chuj do papierov. Daj. Tam musí byť, ja tam vidím kopu miesta tu piči, na tam čo. Budka naša. Ani pič. A nie do výkladu. To bola sranda, že? Týkali sa medzi čerepníky skončili. Bum, daj si niekto ešte kúpiť. Vtedy čo by sme robili do pič? A ty boha, a nechci vedieť. To je prečo takých domov zobraná. Pomalšie, tak? Tak, ťahaj, ťahaj. Jo.
Do tej czasy musimy myśleć. A niže prišli, more, Donkey Kong. Donkey Kong. A trhni z volantom. Ale natiahni ručnú fúziu a trhni z volantom, máš plyn. No a už pusti ručnú. Pusti ručnú. Mal už pusti ručnú. No, po piči, Tak, vidíš? tak, vidíš. Pusti ručnú stále. Trošku. Daj pozor na vykládza. Tiež, tak trhni ručnú hore a už volantom iba a plynom. A už pusti dole ručnú a už. A plyn. No, po piči. Za chvíľu budeš diké. Rozpeckuj teraz. Nie. No a však mám Tam je osad zakrúta, vieš, vráca, to ma hneď hodí. Z druhej strany obca zakrúta. Tam chod do tej uličky, tu na. Tu. Nie, čo si, kokosina. Nie, kokos. Zase, na ručnú a dole ručnú. Hej, mám. Joj, už nevidneš. Prísahám Bohu, nevidneš. Vidie. Tak čo? Čo sa tak kúri? Zapálil. Tá bol na chladici nabehol. Hej, už nedáš vonka auto. Však sa pozri, koľko toho tam je mať. Zajeb ho poriadne, zakúruj ho. Zakúruj ho poriadne. Lebo vieš,